Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rada cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárky na jednom mieste. Čaute motorráďaci, toto je jeden z najdlhšie fungujúcich nahačov na tejto planete, BMW R. Tentoraz s 1250-kovým motorom s variabilným časovaním ventilov ShiftCam. Keď som v úvode hovoril, že R-ko je jedným z najdlhšie existujúcich nahačov na tejto planete, tak som vôbec nepreháňal. Bavorák oslavuje tento rok storočnicu a ich prvý model vôbec bolo R32. Jednoducho v tomto modeli, ak si porovnáš, ako vyzeral nahač vtedy a ako vyzerá nahač dnes, tak máš jednoducho vtesnaných 100 rokov motocyklovej histórie. A to vôbec nepreháňam, R-ko dokonca ani nie je nejaký extra futuristický stroj, takže naozaj odráža ten dnešok. No a objem tých boxer motorov postupne narastal, menil sa dizajn z takého toho čisto veteránovského do takého nahačovského, klasickejšieho, aký poznáme dnes. Väčšina z vás pravdepodobne R-ko začína čekovať až niekde okolo modelu R1100R, ktorý lietal koniec koncov dosť aj u nás. Ten už mal vpredu telelever, objem sa ďalej zvyšoval, 1150-ka, 1200-ka, až nakoniec prišla 1200-ka chladená kvapalinou a vtedy telelever museli spreč, pretože Bavorák to vyriešil esteticky podľa mňa lepšie, že ten chladič dal sem na klasické miesto za prednú vidlicu, pretože ak by chcel zachovať telelever, tak by museli tie chladiče ísť sem po bokoch, ako to má GS-ko, ale koniec koncov ja si myslím, že táto konvenčná teleskopická vidlica a konvenčné odpruženie tomu R-ku mohlo iba prospieť. No a dnes tu máme 1250-ku R-kovú s variabilným časovaním ventilov ShiftCam. To sme vyskúšali už na viacerých R-kových modeloch a nešetrili sme chválou a môžem vám garantovať, že chválou nebudem šetriť ani pri tomto R-ku 2023. Nuž a parametre tohto boxer motora hádam ani nemusím nejako extra pripomínať. Je to 136 koní a 146 Nm. Práve ten krúťak je definujúci túto motorku. Vždy boxer motory na bavorákoch mali veľmi hutný záťah od spodu, ale teraz vďaka tomu variabilnému časovaniu ventilov má aj R-ko záťah vo vyšších otáčkach. Vyskúšali sme viacero motorov s týmto variabilným časovaním ShiftCam a vždy sme si to veľmi pochvalovali. A túto na tomto R-ku, čo je jednoducho najľahší a najmenší model s týmto ShiftCamom, je to veľmi zreteľné, najmä vo vyšších otáčkach. Jazdec má z toho taký benefit, že v tých nízkych otáčkach je ten záťah naozaj taký stále hutný, tak ako to bavoráky vždy mali, ale konečne stíha aj v tých vysokých otáčkach. Krása, toto je niečo, čo R-ku chýbalo a konečne to tu máme, pretože je to ľahký športový naháč a jednoducho ten niekedy musíš prehnať aj vo vyšších otáčkach. Nuža, toto testovacie R-ko je potom nabúchané ďalším obrovským množstvom doplnkov, napríklad máme tam aj svetlomet priplatkový s prisvedcovaním do zakrút, semiaktívny podvozok, bezkľúčové ovládanie a ďalšie obrovské množstvo vecí, ktoré spríjemňujú jazdu. Až sa pýtam, že kam až môže tá príjemnosť ísť pre pána Jána, veď toto je naozaj že motorka, na ktorej sa lietá, že božský, naozaj božský, ja to vôbec nepreháňam, normálne som z nej unesený. Ešte som písal teraz pred chvíľou Aviovi, že aké je to R-ko parádna motorka, no užívam si to, naozaj si to s týmto R-kom užívam. Trochu som rozmýšľal, čo poviem k posedu, pretože ten je naozaj taký veľmi klasický nahačovský, ale zároveň vieš si ho tiež upraviť ďalšími doplnkami. Bavorák ponúka aj také trošku viac zalomené športové riadidlá, celkovo dokážeš si napríklad niekoľko sediel kúpiť nižšie alebo vyššie a je to tu také, no trošku aj si predklonený dopredu, aby ten bavorák ti dal najavo, že prosím ťa, trošku sa na tej motorke hýb a jazdí športovo. On to naozaj s týmto novým motorom zvláda a celkovo je taký, mám z neho taký pocit športovosti, vlastne možno aj prvýkrát pri R-ku sa mi také niečo deje, dokonca aj táto farba to ešte viac evokuje, než také tie predošlé typické bavorácké farby, tie boli také
Ja by som to nazval príliš striedme, ale táto grafika je krásna. A celkovo z tohoto stroja vyžaruje taká fresh športovosť, že chlape, že schudni 5 kg a poďme poriadne do tých zákruc a sa jednoducho vyšantiť. To je niečo, čo sme na R-kových bavorákoch predtým až tak veľmi nepoznali. Ale ako každá motorka, aj R-ko má také nejaké svoje mínusy alebo čo. A sú to vlastne presne tieto, že... No, ale dobre, dosť bolo romantiky, jednoducho aj toto R-ko má také nejaké svoje zvláštnosti. Taká najmarkantnejšia zvláštnosť je, že v najšportovejšom režime Dynamic Pro sa ti tuto pri zaradenom kvalte ukazuje asistent preradenia a on jednoducho takmer stále ukazuje, aby som preradil hore. Akože čo, keď športujem, tak kam mám hore ešte preradovať, prosím ťa. Niekedy mám pocit, že aj na šestke mi ukáže, že mám ešte preradiť na sedmičku. Je to také trošku zvláštne, takže bitte schön dieses Schipken im Dynamic Pro aus, ja, danke schön. A potom ešte taká trošku estetická zvláštnosť, ale to je možno iba taká moja nejaká monkoidná onania. Toto zadné svetlo je dizajnovo akože dokonalé, ale tieto čierne plasty okolo toho, aj zo pár takých čiernych plastov tam vpredu, to už sú jediné detailiky, ktoré sú potrebné doriešiť k tomu, aby tá motorka bola esteticky dokonalá. Takže bitte schön, prosím vás, zamestnajte nejakého mladého Taliana 45-kilového, ktorý vám takéto tieto detailiky doladí a potom to bude, že wow, čistá dokonalosť. No a ak by som mal spomínať nejaké plusy tohto R-ka, tak to by boli dlhočízne litánie. Naozaj to všetko, čo je v tomto R-ku vtesnané, je tak povediac dokonalé. Tá predná prístrojovka, dokonalá bavorácka prístrojovka s prostredím, ktoré je brutálne intuitívne a ľahké sa v ňom pohybovať. Celkovo tá pevnosť tej motorky, to ako sa ona pýta do náklonov a ako drží v tých náklonoch, ten podvozok je rozprávkový, naozaj rozprávkový. Všetko, čo ponúka R-ko aj v zakrutách, aj na rovinkách, čo sa týka rýchlosti, pohodlia, výbavy a celkovo ako to pôsobí na teba, ako ti to ide do hlavy, je to celkom určite jeden z najlepších strojov na poriadne vyvetranie hlavy. No, som ja tuto na babe a tieto boky by si asi zaslúžili by trošku viac zjazdené, ale je tu tento nový povrch a priznám sa, že mi trošku aj lepilo. Mal som náklony na obe strany okolo 35 stupňov, bavorak to v tom športovom režime prístrojovky dokáže zobrazovať. A tá zadná guma je dokonca 180, je to Metzelera Rotec 01, ona vyzerá trošku ako keby bola mokrá, alebo čo. Chcel by som si vyskúšať R-ko aj na nejakých dobrých Dunlopoch alebo Pirelkách na rozpalených cestách. A dokonca to, že je to 180, by som považoval asi aj za výhodu, pretože R-ko sa potom oveľa lepšie hádže do zákrut a ono sa že až doslova pýta do tých zákrut, až ma to prekvapilo. Naozaj to, ako ono dokáže povymetať zákruty, v akých nízučkých otáčkach dokáže fungovať, vlastne vo všetkých režimoch, ktoré ty potrebuješ, cesta do práce, cesta do obchodu, na stretnutie, potom zákruty a potom vďaka tomu shiftkemu dokážeš vlastne lietať aj vo vysokých otáčkach a vysokých rýchlostiach. Vlastne takúto kombináciu sme na R-ku ešte, že v živote nemali. A ešte táto estetika, ty kokso, a tých triliarda doplnkov, ktoré bavorák ponúka k R-ku, to je až, že wow, normálne, že neskutočné. A chválou nebudem šetriť ani pri tejto bavoráckej prístrojovke, tá je doslova, že až dokonalá,
To prostredie, v ktorom sa hýbeš, zobrazenie tých údajov je jasná, žiadne zbytočnosti tam nie sú. Krása, krása, krása. Trošku menej chvály asi si zaslúži Quickshifter, ale no, jednoducho on skáče medzi jednotkou, dvojkou, dvojkou, trojkou, akože zvykne si dosť trhnúť tou motorkou, ale to je dané koncepciou motora, jednoducho pri boxeroch sa to ťažšie robí ten Quickshifter. Prenáša tá prevodovka obrovský krútiaci moment a nie je to až tak jednoduché spraviť ho taký jemnúčky. Bavorák má výborné Quickshiftery na iných motoroch, ale tuto to nebolo až tak jednoduché spraviť. No a možno ešte trošku ma prekvapuje semiaktív, ten stojí inak okolo 800 eur a snaží sa až veľmi vychytávať nerovnosti našich ciest, jednoducho ten zadok niekedy pracuje až takto veľmi hore-dole, ako niektorí z vás si spomenú na šoférov v starých karosách, oni mali také sedadlo, ktoré lietalo hore-dole. Niekedy mám z tohto zadku taký pocit aj ja. Môžeš sa nechať odvážiť a motorka ti sama upraví predpätie, ale stále nezmení charakteristiku toho tlmiča. Možno by Bavorák mohol niekedy do budúcna poriešiť aj ten semiaktív, aby bol jemnejšie nastaviteľný. No a inak... inak čo? Poviem teraz jednu vec. Myslím si, že R-ko je o dosť lepší stroj než GS-ko. Ja viem, že ľudia ma budú teraz hejtovať, ale jednoducho je to tak. Je to všestrannejší stroj, je to športovejší stroj. No a ja chápem, že nie je až tak stávaný na turistiku, ale ak by si trošku obetoval zo svojho vlastného pohodlia, tak R-ko ťa odvezie na úplne rovnakých trasách ako GS-ko. Možno by ma trošku mrzelo to, že tento motor je väčšinu času, nie že väčšinu času, ale 100% času iba taký ubučaný, jednoducho aj v nízučkých otáčkach, aj vo vysokých, je to stále ten istý boxer a chýba mu takej trošku akoby takého exotického zvuku alebo takého nejakého tvrdohlavejšieho zvuku alebo ako by som to povedal, odlišiteľnejšieho zvuku. Jednoducho akýkoľvek výfuk tam dáš, stále ten motor bude taký ako keby ubučaný. Ale jednoducho ty dokážeš na ňom fungovať v ultra nízkych otáčkach, naozaj doslova až od voľnobehu. Dalo by sa povedať, že na R-ku môžeš jazdiť aj v otáčkach, v akých si zvyknutý na aute. Úplne že od voľnobehu a tá motorka už vtedy ťahá. A vďaka tomu shiftkému potom ťahá aj vo vysokých otáčkach a vo vysokých rýchlostiach. To sme vlastne nikdy na R-ku alebo vo všeobecnosti na boxeroch nevedeli niečo takéto zažiť. No a... ja som normálne z toho R-ka hotový. A svetlomet, aha, my máme ten príplatkový, ktorý prisvedcuje do zakrut. Ten príplatok je iba nejakých 290 eur, to nie je veľa. A ten Quickshifter stojí okolo, tuším, 470. To by som možno aj porozmýšľal, pretože... pretože jednoducho v tých nižších kvaltoch musíš aj tak spojkovať a v tých vyšších, no nemusíš, ale no. A tuto inak ponúkajú taký krásny kryt zadného sedla. Ja by som to tam dal a takéto zbytočnosti ako spolujazdcové stupačky, to by išlo hneď preč. Tá motorka je potom ešte krajšia a som normálne, že ultra šťastný, že ju máme v tejto športovej farbe, pretože zmizla tá taká tá bavoracká striedmosť farebná. Toto bola jedna z vecí, ktoré proste bavoraci nemali úplne dobre doriešené farebné kombinácie a grafiky, ale tu je to podľa mňa, že úplne dokonale. A to ani nehovorím o tých hrubočizných katalógoch, ktoré oni ponúkajú a čím všetkým si dokážeš R-ko ešte navešať. To je normálne, že krása. Aj tento zadok. No akože to svetlo je pekné, len kopec toho čierneho. Kokso, nejakú grafiku keby tam dali. Ale inak R-ko tip-top, super tip-top. Cena tohto R-ka začína na nejakých 14 000 lightovo plus zo pár stoviek, ale nebolo by veľmi rozumné odchádzať s R-kom v základnej verzii zo showroomu. Jednoducho veľmi odporúčam si tam nabúchať zo pár takých užitočných doplnkov, tá cena potom samozrejme rastie, ale spomínam ju najmä s ohľadom na to, akých má R-ko konkurentov. Jednoducho, tí konkurenti sú zvyčajne lacnejší až na jedného jediného a tým je Indian FTR-ko, ktoré začína tie lepšie verzie okolo 17 000, ale dokážeš si FTR-ko kúpiť aj za povedzme 14 plus v takej naozaj veľmi podobnej hladine, ako je základné R-ko. Ďalší konkurenti, vychádza mi to naozaj iba na Hondu CB1000R, ktorá má nejakých 143 koní, alebo Kawasaki Z900, buď
tú základnú alebo SEčkovú verziu, alebo dokonca RS-kovú verziu, takú retro verziu. A tá má 125 koní a tiež podstatne nižšiu cenu než R-ko. A viac už tých konkurentov mi jednoducho nenapadá, pretože R-ko nie je hypernaháč, nemôžeme ho ani porovnávať s hypernaháčmi, na to má Bavorák S1000R. No a preto som vybral iba týchto konkurentov, tí majú medzi 120 a 150 koní, jednoducho nad 150 koní už by to boli hypernaháče a pod, jednoducho to už je také trošku zvláštne porovnávať, povedzme, že litre slabšie s týmto R-kom, ale s ohľadom na tú brutálnu lojalitu zákazníkov BMW si viem predstaviť, že oni si budú vyberať iba medzi Bavorakmi a tam ich má naozaj Bavorak v ponuke veľa, veľa, najmä v triede Heritage, tam nájdeš ešte staré vzduchačové boxery, alebo si dokážeš kúpiť aj športovejší model, povedzme, s polokapotkou, to je RS-ko. Naozaj na výber je tam veľa, veľa, buď charakternejšie, alebo športovejšie, alebo dá sa povedať, že ak ti nebude R-ko sedieť, alebo RS-ko, skončíš predsa len pri tom brutálne univerzálnom GS-ku. Ďakujeme spoločnosti BMW Motorrad Slovenská republika, že nám R-ko požičali a motorradiaci ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaves!